Petro, zdar priatelia, dnes je piatok 30. januára, ja som skončil o 12. v práci, tak som si o 13. vybehol na čiernu vodu za Sládkovičovom. Asi 50 metrov od cestného mosta na Veľké Ulany. Tak to tu skúšam. Mám tu aj jedného kolegu zo Zvolena. Tak skúšame, či volačo bude. Tak priatelia, za 2,5 hodiny ani ťuk. Je 3:30. O 4:00 to zabalím. Začína sa ochladzovať. Ozriabajú prsty už. Skúsime to volať zajtra. Čo sa dá robiť?